Stanko! Rok. Marek Hamšík operov. Vyhrávame 1-0! Gól! Sme v Afrike, pán Šekár. Škrtel mačku dám. Ale sa piatuj na tie, kebyže sme náhodou postupili. Sa dá dolu. Dolu. Čo tam robíš? Dobre, ale musíme to lepšie hrať. Chyba v to, že povedal pozor. Poliaci sú nebezpeční v takýchto kontrách. Pozor! Ešte! Chyba obrane. Nevyrovnané. Toto sa nemôže robiť Marcel Mucha. Mucha na zemi. Kto nám dal? Ty si predal. Smolárek nám dal gól. Andy Smolárek. 1-1. Kontra Poľska zautočila na bezbraných Slovákov a Mucha. Môže si kúpiť mucholapku, naozaj. Rukavice sú mu naozaj. Dobrá rána. Pozor, chlapci! Bože, Mucha. Letí, pozor. A jaký výkon na kontru? No. Dobre, škoda. A Polci sú v šance! Gól! Toto není možné. Polci otočili. Andy Smolárek dá na druhý gól. Andy Smolárek 1-2. Tak teraz naozaj slzy máme v očiach, musíme vyhrať a už prehrávame. Afrika sa nám vzdaruje a v baráži môžeme dostať Portugalsko, Francúzsko, Rusko. Tak, balíme si kufre. Do baráži nemôžeme ísť, musíme vyhrať s Polskom. Ľahšieho supera baráži už nedostaneme. Francúzi silní, ktorí musia, Portugálci. Takže musíme vyhrať. Ale opäť kontra Poľska. Toto čo urobil? Máme šťastie. Dobre nahral. Pozor! Preháňame 3-1. Lewandowski nám dáva tretí gól. Tretí gól. Ale pak jenom párkrát nevyhrávám. Ideme 3. No ty nič nehráš pre Boha. Za Slovákov idem ja radšej hrať, ale oprejme sa ako za Ak budem hrať ja za Slovákov, tak to budem padať góly sami. Stanko, gól. Bude ty rádi, čo? Pošli mi to. Kto z vás už Môj otco. Pečník bol. Pečník. Pečník a pír sa bolí. No dobrý. Bola koko. Ako bol ten starý ešte úplne